Tak, a čo všetko sa vyučuje v škole kráľovskej mágie, Sofia? Netuším, ale teším sa, keď to zistím. Prišiel ten deň, snívam o ňom celé leto. Čo zažijem, už sa dočkať nemôžem. Svoj prútik mám a môj amulet ma vedie. Čo príde, netuším, ako zvládnem učenie. Ukázať chcem, čo všetko viem. Musím byť vždy tou hviezdou najväčšou. Čo zvládne show v tej škole snov. Musím byť svetlom a nie tmou. Ja tu žiaru mám a viem, že ja to dám. Vážne prehru nepoznám. Tu žiaru mám. Žiaru mám. Prichádza žihľavka. Vítajte dnes, skúsliť naučíme všetkých. Bude to boj, no to spolu zvládneme. Ja velím, zabudnite na všetky zmetky. Rada vám ukážem, čo v knihách kúziel nájdeme. Kúzla všetky liečivé. Skúsme čary mocné, bláznivé. Škola je hrou, si v škole snov. Musíš byť svetlom a nie tmou. Ty v sebe žiaru máš. Verím ti, že všetko dáš. Hravo prekážky zdoláš. Ty tu žiaru máš. Tu žiaru máš. Teraz vás všetkých zaradím do minihradných klubovní pomenovaných po mojich obľúbených kolegyniach Vílach, Flóre, Faune a Primavere. Podľa farby vašich ruksakov zistíte, do ktorého hradu patríte. Chcem zapadnúť, nemám však kráľovský pôvod. A dúfam len, že dnes si nájdem priateľov. Len sebou buď. Našou dievčinou odvážnou. Drž sa, sestrička, poďme už, letím.